Intersonik uvádza rozprávku Malá tanečnica. Feel its breath on the sea, its lights. The spirit flows through this very night, whipping through our lives so bright. Feel the beat of the spirit dance. It brings you love, reach for a chance. The spirit flows through everything into your heart, making you sing. Give me wisdom to simply see. Sun, give me courage to live my dreams. Caught in the beat of the caravan, different steps in a common band. Feel the beat of the spirit dance. It brings you love, reach for a chance. The spirit flows through everything into your heart. Of the dust, ocean appears, a band of vagabonds comes near, moving on, traveling free, dreaming our lives, living our dreams. Feel the beat of the spirit dance. It brings you love, reach for a chance. The spirit flows through everything into your heart. The beat of the spirit dance. It brings you love, reach for the chance. The spirit flows through everything into your heart, making you sing. Tak, Hryska, aký bude život mojej Šary? Čaká ju láska? Za pár mizerných kúskov syra chceš poznať budúcnosť? Minulosť možno. A budúcnosť bude drahšia. Hádam za kúsok oštiepka či pár orechov by som nazrela do minulého života? Ty si mi ale obchodníčka. Šary, pridaj sa. Veď vieš, že neviem tancovať, mama. Hlúposť. Si moja dcéra a cigánka. Len ťa ešte doteraz nič poriadne neroztancovalo. Ale ja vo svojej kryštáľovej guli vidím, že čo skoro roztancuje. Nové šaty? Pre mňa? Vyskúšaš si ich až zajtra, keď pôjdeš na zábavu? To nie, na žiadnu zábavu nepôjdem. Hryska, prosím, povedz jej, nech ma nenúti. Milujem ťa nadovšetko, moje malé nezbedniatko, ale súhlasím s tvojou matkou. Mala by si tam ísť. Mala by si ísť. Jasné, že tam pôjdeš. A budeš zo všetkých dievčat najkrajšia. Naďa, črievice sú už hotové? Tak dosť, vy tanečnice. Sami predsa viete, topánky bez stužiek znamenajú prázdne brucho a s prázdnym bruchom nebude žiadna tancovačka. Asi nám vychladnú nôžky. Opäť si dnes vstával hore zadkom, Mikloš? Čo? Je mi vidieť zadok? Nie, len cítiť. A ty ich odnesieš. Petrochov balet nám za našívanie stúch na ich tanečné črievice výborne platí. Ale divadlo je v meste, mama. Všetci na mňa budú zízať. Nech zízajú. Tí gadžovia nám len závidia našu cigánskú voľnosť. Bež a nedávaj topánky z rúk, pokiaľ ti nedajú peniaze. Hej, počkaj ma! Pomalšie! Pôjdem s tebou a dám na teba pozor. Dávaj lepší pozor, cigánka! Hej, ty si daj pozor! Stratená? Len preto, že z toho hlúpeho vreca nič nevidím. Áno, pane, ja
Hľadám kráľovské divadlo. Hneď za rohom. Tadiaľ. Ďakujem. Vďaka. Myslím, že utekal tadiaľto. Poďme! Vypadni. Ja som priniesla topánky. Tak si ich obuj. Nie, tie sú na tancovanie. Ó, pre pána Jána, ó nie! Črievice! Čert, aby to črievice! Jozef, to sú tie črievice! Hej, hopky hop, črievice. Hneď sa ti venujem, moja. To som tomu dala. Prepáč. Hej, kto tu zhasol? Kto to bol? Myslel som, že ty. Ja som to nebol. Ty si to nebol? Nie, nebol som to. Aha. To ma tu ode nich nepočuje. Znie to ako myšacia spoločnosť. Tak poď, pomôžeme jej von. To bolo ochlb. Ďakujem. Motáš sa tu často? Hej, bývame tu. Ja som Buda a toto je môj najlepší kamoš, Pešť. Teší ma? Toto je náš skromný príbytok. Je v ňom trochu pritesno, ale pre nás je to domov. Zdržíte sa? Pri najhoršom sa aspoň pekne porozprávame. Hej, ako to myslíš, ha? Pomôžem vám. Nie. Poupratujem to neskôr. Chvíľku tu počkaj, moja. Skočím po peniaze. Tak nádherné. Tak smutné. Tak vychudnuté. Netáraj. Martina sa už kvôli tancu mnohého vzdala. Aj svojho srdca. Hej, poďme hore. Odtiaľ je lepší výhľad. Choďte. Ja ostanem pri svojej najlepšej priateľke. Hopky. Teba sa ja nebojím. Teda vlastne bojím sa. Zlatko! Babo, očo, len to zlé dievča uchopilo moje presladičky, premilovčky, fú. Sladko, blatko, pudinčeku. To bolí, mami. O, ja viem, moje babo. Toho kocúra neznášam. Zaslúžil by si poriadnu Kúča príč. chlpatá. Mamička je pri tebe, babenko moje. Kto je to? Gróf Peter Petrok,
impresário a majiteľ tohto divadla. Kto je za to zodpovedný? Ona! A ty si? Volajú ma Shari. Jej matka prišíva črievice na naše stuhy. Nie. Vlastne stuhy na črievice. Aha, prekrásna. Nádherná. Myslím, že by si ju mal za to, čo vyviedla mojej maculinke Fufu, vyhodiť. Ó, nie, prosím. Môj ocko. Budem rád, keď opäť prídeš. Priniesla si do tohto divadla nové svetlo. Čo? Poďme, Martina. Ale Peter, ona predsa... Dnes by som veľmi rád poobedoval v kafe pani Popovej. Nevidel si varej, čo urobila môjmu bábätku? Áno, nevidel si? Moja maculka kocúka. Najdražší moji, čaká nás kafe, popošmirieš ma. Ale Peter, a čo moja vypasená chlpatá gúča? Kdeže sme to prestali? Už viem. Hneď som tu s peniazmi, moja. Shari? Shari? Shari! Čo tu zase robíš? Ja som len... Tak patríš do tejto bandy, alebo nie? Už mám dosť toho tvojho večného snívania a ponevierania sa. Utekaj von a pomôž pripraviť výzdobu na večernú zábavu. Áno, ocko. Tieto šaty som nešila pre stoličku, Shari. Prosím, už ma nenúď, mama. Je tam toľko ľudí. Presne tak. Tak čoho sa báť? Budeš len jedno dievča z mnohých. A zostanem ním na veky. Sú prekrásne. Ty si prekrásna. Fíha! Buď odvážna, hviezda moja. Prišiel čas poriadne to roztočiť. Poznáš ho? Volá sa Matej. Tá hudba znie tak smutno. To je nádhera. Puká mi srdce. Smiem sa napiť? Čože? Nechcel som ťa vyľakať. Ja... No, radšej by som mal tú vodu v ústach. A so mnou to zase ide poriadne dolu vodou, ako sa zdá. Som Matej a trochu mokrý. Shari, trochu nemotorná. Nuž, veľmi ma teší. Nemotorná. Veľmi ma teší. Mokrý. No, ak nemáš nič proti tomu, skúsim, či ovlaží aj ústa. Dáš si tiež? Prečo si tu? Mám odísť? Nie, ja len, že som ťa tu nikdy nevidela. Povedz, si z iného kraja? No, to je trochu dlhší príbeh. Nejakú dobu tu ale s vami zostanem. A čo tvoja rodina? Chceš si zatancovať? Nie, to nie. Ja netancujem. Čože? Cigánka netancuje? Len táraš. No tak, stavím sa, že si úžasná. No! Prepáč mi. To nič. To je pre teba, Shari.
Matej, je nádherná. Aj keď odídem a budem dlho preč, mala by si vedieť, že sa vždy k tebe vrátim. Kam chceš ísť? To nemôžem povedať. S dovolením, prechádzame, dôležitá dodávka. Dobrý deň. Zdravím. To je ale nevychovanec. Šari! Prepáč mi, asi som si toho nabrala priveľa. Tak na to sme si už zvykli. Pozoruhodné. Jej tanečné nadanie sa vyrovná presne nuž, tomu môjmu. Nik netancuje tak skvele ako ty, Buda. Sotva kedy som videl taký pôvab, taký oheň v nejakom človeku. Áno, ale aj ona tancuje celkom dobre, nie? Pane dobrotivý, je úžasná! Vieš, že máš veľký talent, dievča? Peter, díval si sa na moje padedy? Prirodzene, drahá. Bola si grandiózna. Anna, kde je Fufu? Vieš predsa, že po každej skúške sa s ním chcem pomaznať. Hneď ho prinesiem. Tak, potvora. Vystrč pazúry. Vystrč tie pazúry. V tvojej budúcnosti vidím peknú svorku psov, kamoško. No tak, dosť už mám ju. To je dievča. Sme jej dlžníkmi. Takže, Chov ti ukázal nejaké začiatočnícke baletné kroky? Často snívam o tom, že viem tancovať tak ako ty. Ale čo? No, snívať môže každý. Pravda, že ha? A čo to máš za lacnú čačku vo vlasoch? To mi podaroval môj chlapec. On je pre mňa všetkým. No, pre mňa je všetkým len tanec. Počkaj, Šari, čo keby si zajtra prišla ku mne na konkurs? Čože? Niekedy sa sny môžu zmeniť na skutočnosť. Mon Dieu. Šari, dieťa, bola si tak dlho preč. Už som sa začínala báť. Veľmi milujem divadlo a tanec, mama. Ale náš cigánsky život tiež. Vždy sa vrátim domov. Sme voľní ako vietor v korunách stromov. Priletíme, zašumíme lístím a odletíme. Myslíš, že Matej od nás odíde? Na to ti odpovie len on sám. Možno, že ho jeho minulosť prinúti opustiť ťa. Hoci každý určite vidí, že ťa veľmi, veľmi miluje. Povedal, že ma nikdy neopustí. Hej, to vravel aj môj Dežo. A potom vzduchol. Mám hlas. Vidím mu na očiach, ako veľmi ťa miluje. Aj môj Dežo mal pekné oči. Trkvas. Dosť už. Prestan sa trápiť a trochu mi pomôž. Kde sa toto vzalo? Nádhera. Našla ich? Vyskúšala si ich? Ako vyzerá? Vidíš niečo? No tak. Trochu menej táraj a trochu viac šplhaj, Buda. Je krásna. To je moja pýcha. Čistá dokonalosť. Hej, som rád, že sme to pre ňu mohli urobiť. Wow, tancuješ nádherne. Mala by si to v tom divadle skúsiť. Neviem, či by som to mala robiť. Iste sa mi budú smiať. Ako by sa mohli? Veď si tak prekrásna. Ale keď nastúpiš do divadla, nebudeš môcť cestovať so svojou rodinou. Čo potom? Ostal by si so mnou, všakže. Netráp sa. Vidím, ako sa jeho maringotka vzdialuje v oblaku prachu. Mala by si tú guľu vyčistiť. Poď, vyskúšaj si tieto malé skvosty, drahá. Sú nádherné. Nie sú len nádherné, sú čarovné. Čarovné? Ktokoľvek si tie črievice obuje, bude tancovať ako víla. Na veky vekov. Koľko stoja? Toľko peňazí ste nemáš, dievča, ale som ochotný s tebou uzavrieť obchod. Obchod? Moje čarovné črievice za tvoj
Znak večnej oddanosti. Ako viete? Šari, neboj sa. Máš na to, aby si bola najlepšia. Matej, vzali ma. Som v divadle. Úžasné. Nechápem, bola som zo všetkých najhoršia. Vedia toho toľko o balete. Som šťastná. Každučký sen sa mi doteraz splnil. Budem musieť dohnať ostatné dievčatá. Asi ostanem v divadle a budem cvičiť aj v noci. Chcem sa zlepšiť. Spávať môžem u Anny a ty ma môžeš kedykoľvek navštíviť. Čo je s tebou? No, ja len veľmi nerad chodím do mesta. Vážne? Prečo? Hej, čo keby sme tvoj úspech oslávili? Nie, je studená. Hej. Prestaň, Matej. No, hej. Nie. Tak fajn, tu Čo? máš. Chceš sa byť? Dobre, no tak fajn, tu máš. No veď, počkaj, ľúbim ťa. A ja teba. Čo je to? To nič nie je. Že nič? Poď, budem ťa naháňať. Matej, prosím, odpovedz mi. Povedal som, nič mi nie je. Nerozumiem. Vravíš, že ma miluješ a pritom predo mnou čo si skrývaš. Prosím, Matej, prosím. Dobre. V Lani na jar sme sa s rodinou utáborili nedaleko Budapešti. Zašli sme do mesta nájsť si prácu. Otec zaklopal na bránu bohatého muža, aby zistil, či nepotrebuje pomoc pri obrábaní poľa. O niekoľko dní sa jeho manželke stratili šperky a obvinili moju rodinu. Vraveli sme, že sme nevinní, ale bolo im to jedno. Napokon sme cigáni, musíme byť zlodeji. Zatkli mojich rodičov. Mňa chceli zabiť, ale bránil som sa. Jeden zo žandárov zomrel. Ale nechali mi toto. Vždy, keď sa vrátim do mesta, spomeniem si na tú ich mimoriadnu spravodlivosť k cigánom, na to, ako som stratil rodičov a na krv, čo mi pošpinila ruky. Snažil som sa len chrániť seba a svoju rodinu. Musíš mi veriť. Verím ti. To vieš, že hej. Dobrý Dobrý deň, deň, Martina. Dobrý deň, snaživky. Nemáš črievice? Anna, prinesie staré otrhané papuče, čo som vyhodila dnes ráno a daj ich Šachi. Martina, ja... Nie, len mi neďakuj, drahá. Rada ti pomôžem. No tak, vezmi si ich. Mne už sú na nič. Pre mňa? Milé od teba, ale radšej mám čokoládu. Bež, zobuď sa! Čo? Kto? Ustúp, lebo ťa roztrhám! Bež, to som ja, Buda! Buda, prečo si ma zobudil? Za to by som ťa mal roztrhať. Počúvaj pozorne. Počul si tie rany? Počul si to? Hej, čo sa deje, Hryska? To je Šari. Opäť cvičí. Noc čo noc, odkedy prišla do divadla, snaží sa roky tréningu zvládnuť za 2 týždne. Bojím sa o tú papričku, príliš sa snaží. Ani veľa nejedáva. Čím ďalej, viac chradne. A nechradne iba jej telo, jej duša tiež. Áno, odkedy tancuje v divadle, nevytiahla odtiaľto nos. A Matej ju neprišiel navštíviť. Nie. Oj, keby sme len mohli niečo pre ňu urobiť. Nuž, môžeme ju krmiť. Dobrý nápad, zožeňme jej čabajku a poriadnu misku guláša, čo poviete? Ale kde by sme to mohli potiahnuť? Myslím, že už viem. Peter, bolo to skrátka božské. Prirodzene, drahá. Oj, mača, fufu, medik, daj si ešte myšie dolky. Áno, mami. Pre pána Jána. Potrebuješ čerstvý vzduch. Pôjdeme na balkón?
Tu je ale jedla. Hotová hostina. Skutočné hody. Vydrž, Tamoš, zachránim ťa. Počkaj, stoj, Buda, stoj. Poď so mnou, braček. Bábenko, čo to malinkáš? Čo sa deje, Martina? To myš. Myslíš toto? Nie, živá myš. Áno, pravda, že drahá. Chudáčik, malý kamarát. Robil si, čo si mohol, Buda. Ten myšiak je už v tom veľkom syre na nebi. My dear, must you sigh? It just makes us want to cry. Oh, all you want to do is dance, and we don't know why. Why? We know you're feeling sad, but hey, look, it ain't so bad. Lift yourself up and you'll see how good life can really, really be. Oh, like cheese. Come on. Happy, happy, joy, joy, happy, happy, joy. Leave aside your cares, your always come and enjoy. Life is here to celebrate, open up, it can be great. Love is all around you, girl, just reach out and take the world. Happy, happy, joy, joy, happy, happy, joy. Lift your eyes up to the sky, follow us and we'll go high. Keep your feet up, dance a jig, no problem can be that big. Lean on us, although we're small, we're friends like us, you gotta know. But sometimes life's so tough, filled with horrible, inky stuff. We might as well give up now, but hey, we just don't know how. So, happy, happy, joy, joy, happy, happy, joy. Come on, don't be so uptight, everything will turn out right. Let's sing, let's dance and celebrate. Give into the pause of faith. Join us now before it's late. We love you and we think you're great. Happy, happy, joy, joy, happy, happy, joy. A revelry, a jamboree, a downright downtown laughing spree, a jewelry, a comedy, a big old mushy wedge of cheese. Slide into it with grace and ease the biggest, bestest life party. A revelry, a jamboree, a downright downtown laughing spree, a jewelry, a comedy, a big old mushy wedge of cheese. Where did you go? Kto vlastne ste? Zoznámte sa. Ahoj, ja som Buda. Ja som Pešť. Áno. Rada vás poznávam, Buda Pešť. Nepočula som už o vás náhodou? Čo to má znamenať? Martina, ja ti to vysvetlím. Peter, pozri, poď sa pozrieť. Prosím, vysvetlím ti to. Čo sa deje, Martina? Videla si ďalšiu myš? Len jednu. Jednu veľkú, nevďačnú myšisko, čo nám ukradla jedlo. Aha, Shari? Vysvetlím vám to. Tak, počúvam ťa. Je to zlodejka. Sikánska zlodejka. Hej, pozor na jazyk. Nie som zlodejka. Shari, drahá, ak nemáš na jedlo, pokojne mi to povedz. Spáva dokonca v tomto divadle. Ten jej cigán ju už určite dávno opustil. Nikdy ma neopustí. Tak, kde ho máš teraz, cigánka? Že ťa tu nechal trápiť sa samú? Vôbec mu na tebe nezáleží. Asi máš pravdu. Ty zmetá. Nebuď smutná, dieťa. Môžeš tu zostať tak dlho, ako budeš chcieť. A Shari, keby si bola na budúce hladná, povedz mi to. Chcem osobne dozrieť na to, aby si sa mala dobré. Bude jej lepšie. Horšie jej už byť nemôže.
Haluška vylieči všetko. Už je mi lepšie. Chutí ako kurča. Matej, čo keby si dnes zašiel do mesta navštíviť Šary? Bojím sa, žandári sú všade. Budeš pred nimi do konca života utekať? Nemám na výber. Servus! Servus! Povedzte mi prosím, je toto cesta do Košíc? Hej, ale je to ešte ďaleko. Volám sa Andráš. Máte kvapku vody pre ustatého pútnika? Poď, najeď sa! Odpočin si! Cesta do Košíc, tá do zajtra určite nezmizne. Vašu pohostinnosť si cením, madam. Pamätajte si dobre, musíme Martinu vystrašiť tak, že ona aj ten jej nepodarený kocúr budú chcieť odísť. A viac sa sem už nikdy nevráti. Pripravený? Vždy pripravený. Mene Šary a vlasti, do útoku! Do útoku! Zdravíčko. Čo sa deje? Vyochetla som si Martina. členok. Už nikdy nebudem tancovať, som zradená. Zavolajte rýchlo doktora. Už letíme. Andráš, dúfam, že neľutuješ, že si sa u nás zastavil. Áno, nebude to prvý raz, čo som v kartách prišiel o košeľu. Ani posledný, zdá sa mi. Hra sa pomaly končí. Hra sa končí, až keď nie je pálenka. Nie, končí sa, keď nie sú peniaze. A čo šperky? Odkiaľ ich máš? No, požičal som si ich od jednej bohatej paničky v Budapešti. A najkrajšie na nich je, že ich náhle zmiznutie si odskákali nejakí nič netušiaci blázni. Tí nejakí blázni boli moji rodičia. Vážne? To sú ale nešťastníci. Nie, Mikloš, toto je moja vec. Tak poď, skončíme to. Teraz pôjdeš so mnou a povieš žandárom, čo si vykonal, aby prepustili mojich rodičov. Myslím, že sa mýliš, priateľko. Vezmi si radšej tento nôž. Dúfam, že ho nebudeš musieť použiť. Je to zločinec. Buď opatrný, synak. Nebesá! Myslím, že tanca na dnes večer stačilo. O chvíľku prestanem, Anna. Kto si ťa prišiel navštíviť? Ó, Matej, veľmi si mi chýbal. Nezdržím sa dlho. Prišiel som ti povedať... Že ma ľúbiš? Tak dávno som ťa už nevidela. To vieš, že ťa ľúbim. Vždy ťa budem mať rád. Musím ale odísť. Na dlhší čas. Musím sa postarať o... Šary? Šary, kde si? To je Grof. Musím s tebou hovoriť. Bohužiaľ, Martina si zlomila členok. Ó, to je mi ľúto. Ale mám už za ňu náhradu. Teba. Mňa? Ale ja... Dávam ti túto príležitosť, pretože si myslím, že máš iskru, ktorá ťa odlišuje od ostatných. Tancuješ výnimočne. Táto rola sa na 2 mesiace stane tvojím životom. Musíš jesť, dýchať, spať len pre balet. Žiadne iné záujmy, ani rodina, ani žiadni cigánsky mladíci. Ale ja... Odteraz je tu pre teba len balet, nič iné. Súhlasíš? Áno. Si si istá? Počkaj, kam utekáš? Môj Matej. Ach, Grof, je to skrátka znamenité. To ty si znamenitá, drahá. A tancuješ tak dokonale, ako si len dokážem predstaviť. Obávam sa, že baletný majster so mnou nie je veľmi spokojný. Ten chudák nikdy nepochopí, že tanečnica potrebuje inšpiráciu, keď chce byť najlepšia. To je pre teba. Ó, Peter, je to prekrásne.
tak ako ty. To nemôžem prijať. Prečo by nie, drahá? Veď je to len dar. A všetko, čo zaň chcem, je, aby si žiarila rovnako ako tento drahocenný šperk. Oj. Robím, čo môžem. Čo viac odo mňa ešte chcú? Vyľakala si ma. Som príšerná, hrozná. Ako len prišli na to, že tú rolu mám tancovať ja. Shari, nemala by si byť na seba tak prísna. Čo len mám robiť? Nikdy nebudem taká dobrá ako Martina. Nikdy. Shari, čo je ti? Anna, potrebujem nové črievice. Črievice? Ty je predsa máš? Nie obyčajné črievice. Červené, tajomné črievice, ktoré som raz videla u obuvníka vo výklade. Nie, ty nepotrebuješ črievice. Ty potrebuješ Mateja. Máš pravdu, Anna. Potrebujem ho a nie je tu. Možno sa už ani nevráti. Martina mala pravdu. Vôbec mu na mne nezáleží. Počúvaj hlas srdca. Iste mu na tebe záleží. Odpusť mu a utekaj za ním. Otec, mama! Shari! Shari, hviezdička moja. Je tu Matej? Musím ho vidieť. Nepovedal ti to? Čo? Matej je preč. Preč? Odtiahol. Čože? Prečo? On? Naďa, prestaň. Je to cigán. Takí sme všetci. Ale vráti sa ešte. Povedal, že ma ľúbi. Kto vie? Sľúbil mi to. Je mi to ľúto. Je mi to ľúto. Matej. Prečo si jej nepovedal, kam odišiel? Sú to už 2 týždne, čo odišiel. Andráš je veľmi nebezpečný. Vary, nemyslíš? Ak by si myslela, že je mŕtvy, prestala by dúfať. Bola som blázon veriť, že ma niekto ako Matej môže ľúbiť. Ľúbil ťa. Počula si to v jeho hudbe. Videla si mu to v očiach. Sľúbil, že ma neopustí. On nevadí. Aj tak ho už nemilujem. Už nemilujem nikoho. To nevrav. Nesmieš sa ho vzdať. On predsa opustil mňa. On sa predsa vzdal mňa. Pozri sa do srdca. Nevraví ti azda, že ťa miluje? Vraví, ale svojmu srdcu viac neverím. To musíš. Snaž sa pochopiť, čo sa s ním deje. Budem tancovať ako víla. Na veky. Hej, počkaj ma! Musím ju dobehnúť. Toto sa mi nepáči. Tu máš. Bravo, výborne. Bravo! Výborné. Nie je to od grofa šľachetné, že nás sem pozval? Popravde, ani o tom nevie. No, čo už, keď sme však tu, mohli by sme sa aj najesť. Hej, čo sa deje? Dokonalé, drahá. Ale prosím, prisadni si ku mne. Nemôžem. To sa mi nezdá. Poďme. To stačí, Shari. Prestaň. Chcem prestať, ale nemôžem. To všetko tie črievice. Prosím, pomôž mi. Vyzuj mi tie črievice. Shari, tak už prestaň. Už mám toho naozaj dosť. Musíš mi pomôcť. Prosím, zostaň.
Ja tomu nerozumiem. Čo sa s našou Shari porobilo? Kvôli tancu sa vzdala všetkého, tak musí stále tancovať. Mali by sme jej pomôcť. Nie! Zastav sa! Naháňaš mi strach! Anna, to tie črievice. Vzdala som sa pre ne všetkého, čo som kedy milovala. A teraz v nich musím tancovať na veky. Urobila som hroznú chybu. Počkaj! Počkaj! No tak, stoj! Stoj! Matej, prosím ťa, pomôž mi! Shari! Nie! Nie! To nechceme vidieť. To nedovolím. Dúfajme v zázrak. Shari! Shari, ľúbim ťa. Odpusť mi, prosím. Ty ma ľúbiš? Isté, že ľúbim, Vary, to nevieš. Odišiel si. Bol som v Budapešti oslobodiť svojich rodičov a očistiť svoje meno. Nepovedal si mi, že... Bolo ti všetko jedno. Matej, je mi to ľúto. Už viem, prečo si ma opustil. Pekné nôžky. O mnoho krajšie bez tých hlúpych črievic. Hej? I'm just a wise fool. All that I say and all that I do, won't you help me understand how I can be a better man? I know I can change, I will never stray again. I will learn. I'm just a wise fool. Afraid of the past and afraid of the truth. Won't you help me understand how I begin to make amends. I know I can change, I will never stray again. I will learn, I will lie, I will find my way in time. Have faith, I'll be all the things you want in me. I will learn, I will lie, I will stay right by your side. I will learn. Nie sú rozkošní ako dve mačiatka. Ten šťastný koniec som videla vo svojej kuli. Je na čase ju riadne vyleštiť. Hej! No, a čo ja? A čo ja? Čo vidíš v mojej budúcnosti? Vidíš tam sír? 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 V slovenskom znení účinkovali Ivana Vaňková,
Eva Nádaždyjová, Juraj Hrčka, Zuzana Kyseľová, Milan Ješko, Bohunka Krejčí, William Čontoš, Soňa Jániová, Dalibor Černák a Stano Slovák. Slovenské znenie pripravili zvuk David Hísek, preklad a dialógy Milan Ješko, produkcia Eva Stožická, réžia Tomáš Čisárik. Pre spoločnosť Intersonic vyrobilo G Studio Centrum Brno. Of the dust, vision appears, a band of vagabonds comes near.